Nemám moc času na oddych, ale bola som šťastná, že som doma, lebo predsa je to úplne niečo iné. A tešila som sa a teraz som opäť tu a na pretekoch. Včera a predvčerom som jazdila aj obrovský slalom, aj slalom, takže dnes som si chcela oddychnúť a už som to nechcela nejako hrotiť. Takže skôr som zvolila nie kvôli počasiu, ale kvôli tomu, ako sa cítim. Mne to trvá tak možno deň, kým sa nejako adaptujem na ten slalom, lebo predsa je to úplne niečo iné, iný pohyb. Takže už sa cítim oveľa lepšie a teda som pripravená. Pevne dúfam, že všetko ostane tak, ako má, alebo respektívne, aj keď to vymenia, tak mi to nevadí, ale hlavná vec, aby nezrušili slalom, alebo aby nezrušili nejakú disciplínu, pretože mám šancu získať nejaké body, takže či to vymenia, to mi nevadí, dôležité bude, nech nič nezrušia. Ako vždy, budem chcieť podať svoju jazdu, dám do toho všetko, pôjdem naplno, pretože naozaj už nemám čo stratiť. Aj keď áno, je tam toho veľa v hre, ale bez toho, aby som riskovala, možno to nezískam. Takže budem riskovať a teda uvidíme, že ako to dopadne. Ahojte, zajtra teda to už vypukne a bohužiaľ nemôžete byť tu so mnou, ale ja pevne verím, že si to užijete aj pred obrazovkami a budete mi fandiť a že teda dáme to spolu nejako a užijeme si to. Takže teším sa na zajtra a takto vás všetkých pozdravujem a mrzí ma to, že tu nemôžete byť, ale je takáto doba a musíme si dávať pozor. Takže zajtra sa vidíme.